V hádzanárskej lige mladších žiakov v Bratislavskom kraji strávili Stupava a Malacký väčšinu sezóny na prvých dvoch miestach. Nakoniec to ale dopadlo tak, že tieto dve priateľské družstvá sa stretnú v súboji o víťaza Bratislavského kraja a zároveň o postup na majstrovstvá Slovenska. Pôjde určite o veľmi napínavý zápas. Máme tu trénerov Stupavského družstva Ruda Draškoviča aj Malaciek Tomáša Stachoviča. Akú atmosféru očakávate v sobotu? Ja očakávam, že atmosféra bude búrlivá a priaznivo naklonená zápasu, ktorý sa dúfam bude odohrávať v rámci pravidel fair play. Bude také záhradské klasiko. My s Tomášom sme odohrali veľa zápasov proti sebe cez sezónu. Vyšlo to na posledný zápas a verím, že to bolo úspešné pre nás. Viem o tom, že je veľa fanúšikov zo Stupavy. Takisto viem, že veľa fanúšikov bude z Malaciek, tak ja sa na ten zápas teším a takto zápasy bavia. A verím, že bude atmosféra dobrá a korektná. Pôjde určite o veľa. Čo by mohlo v tomto zápase rozhodnúť? Pokiaľ poznám svojich hráčov, tak tam sa bude odohrávať ten zápas v hlavách, to znamená ten ich prístup a tá bojovnosť a to srdce. Pokiaľ do toho dajú všetko, tak majú šancu vyhrať. Proti Malackánu som hral túto sezónu, sme hrali aspoň 8 krát spolu. Myslím si, že bilancia bola taká vyrovnaná a už sa poznáme navzájom veľmi dobre. Tak som sám zvedavý, ak sa s tým vyrovnajú chalani. Myslím si, že budú rozhodovať brankári. Naozaj sa poznáte veľmi dobre tieto dva týmy. Prezradíte niečo z taktiky, ktorú chystáte na supera na sobotu? My ich ubeháme určite. A to bude obojovnosti, proste chalani vedia, o čo sa hrá. A ja vychovám takých bojovníkov a verím, že ma neskladnú, lebo chalani nechajú na ihrisku všetko. Pre mňa osobne tento zápas veľa znamená, celý rok chalani bojovali a verím, že ten posledný zápas ešte zvládnu. A keď nechajú na ihrisku všetko s tým, že si nechajú aj poradiť, mám takú taktiku pochystanú, tak ja si myslím, že vyhrajú. To bude bojovný zápas. Čiže moji bojovníci vyhrajú ten zápas. Budem držať palce samozrejme, že si táto taktika vyjde a určite som ja očakával, že rýchlo budete hrať, takže to je v pohode. Čo sa týka našej taktiky, ťažko sa prezerať pri tých mladších žiakoch, čo sa bude hrať. My v podstate, alebo poviem to tak, ne, že my, ale ja mám o taktike a o výchove mladších žiakov úplne jasno, takže u mňa je to viac menej, keď sa dá, tak trošku aktívny obranný systém, to znamená aspoň 1-5 a hlavne hra 1-1 a uvidíme. Malacký aj Stupava majú dosť výrazný fanklub. Čo odkážete fanúšikom na záver? Tak, ja by som odkázal iba toľko, že my sme zelení, my všetci prošli v zelenom, my máme veľmi dobrý fanklub a dosť početný, určite nás bude počuť a verím, že všetci prídu v zelenom, aby boli identifikovateľní, že sú s nami, takisto ako chalani nastúpia z iných dresov, tak verím, že fanúšikovia budú všetci v zelenom a že urobia proste tú peklo a bude ich počuť, ale v rámci všetko nech prebieha v rámci tých fair play, aby to neboli aby zbytočne sa nešiel do rozhodcu, ale aby sa to na ihrisku. Tu trošku ja asi vystrúham kompliment, pretože naozaj si myslím, že Stupava má lepší fanklub ako Malacký. Poviem to niekedy, že závidím Stupave ten fanklub, tých rodičov a to nasadenie. A dúfam, že toto bude zápas, kedy naozaj sa trošku zmobilizujú aj malackí fanúšikovia a trošku možno obkúkajú od tej Stupavy, ak sa to robiť má. A dúfam, že nám to pomôže. A ešte jedno k tomu, my, či si pamätám, sme spolu hrali v Stupave a došlo 300 ľudí, bola plná hala, bola derby Stupava Malacký, proste došli ľudia z Malaciek, došli ľudia zo Stupavy a čakám, že to bude tu isté v Malackách. Je to síce kruté, kto prehrá, skončí tretí, kto vyhrá, postupuje na majstrovstvá. Tie majstrovstvá, to pretedické je veľké lákadlo, zaujímavé. Čiže na jednej strane to bude kruté a na druhej strane to môže byť východné. Hlavne o to, aby to bola dobrá atmosféra. A je to veľmi dôležité pre rozvoj Hazme, či u nás v Malackách, alebo či v Malackých
Ďakujem veľmi pekne, uvidíme sa o 16. hodine v sobotu v Malackej hale Malina. Ďakujem. Takže, Tomáš, ja by som ti chcel dať darček v mene nášho klubu. Ak nemáš v sobotu čo robiť, dojdi sa pozrieť na hádzanú do Malaciek o 4. Čiže tu máš darček od nás. Ďakujem, marketing ti vždycky šiel.